Slovensko z prvej ruky. Učitelia dostanú od septembra o 6% vyššie platy. Vláda zároveň na poslednú chvíľu zachraňuje 60 malotriedok, ktorým hrozil zánik. Školstvo a peniaze, dlhodobá téma v našej krajine a dnes aj v relácii z prvej ruky. Pozvanie do parlamentného štúdia RTVS prijal minister školstva Peter Plavčan, nominant SNS. Vítajte. Ďakujem, dobrý deň. A diskutovať s ním bude Miroslav Sobko, poslanec za Oľano vo výbore Národnej rady pre vzdelávanie. Dobrý deň. Tiež ďakujem a tiež prajem dobrý deň. No a diskusiu vás prevádza Lucia Vyrostková. Začínajúci učiteľ s platom 613 eur v hrubom by mal od septembra dostať okolo 650 eur, alebo podľa výpočtu Komory učiteľov za hodinu práce dostane nováčik o 20 centov viac, spolu cez 4 eurá. Ako to myslíte, pán minister, keď hovoríte, že už toto zvýšenie zatraktívni povolanie učiteľov? Je to prvý krok. V programovom vyhlásení vlády sa poprvýkrát uvádzajú konkrétne údaje a takisto sa tam o platoch a takisto sa tam teda aj uvádza to, že to pravidelné zvyšovanie by sa malo diať počas celých 4 rokov. Takisto je aj známe to, že za ostatné 4 roky bolo zvyšovanie platov učiteľov o vyše 20% a v tomto roku spolu so 6% to bude ďalších 10%. To znamená, že učiteľom rastú platy najrýchlejšie zo všetkých kategórií zamestnancov, ktorí pracujú vo verejnom záujme. Takže je to prvý krok a je to splnenie prísľubu, ktorý bol uvedený v programu vyhlásení vlády, že hneď čo najrýchlejšie 1. septembra budú zvýšené platy, tarify učiteľov, to znamená učiteľov a odborných zamestnancov v regionálnom školstve a vysokoškolských učiteľov už v tomto roku. Pripúšťate ale, že ak by nedošlo k ďalšiemu kroku, ak by to zostalo iba pri tomto zvýšení, tak by to nestačilo na zatraktívnenie povolania učiteľa u nás? Určite nie. Verejnosť vie a pamätá si, že ešte v deň, keď sa schvaľovalo programové vyhlásenie vlády vo vláde Slovenskej republiky, som uviedol pre médiá, že to považujem, tieto sumy uvedené program vyhlásenie vlády za nevyhnutné minimum, ale že na uskutočnenie reformy, to znamená splnenie úloh, ktoré sme si v programu vyhlásení dali a s najvýznamnejším bodom je tam aj zvyšovanie platov učiteľov, je potrebné peňazí podstatne viac. Dostaneme sa k tomu, aké budú teda tie ďalšie kroky. Pán Sobko, učitelia aj v reakcii na tento návrh hovoria o horúcej jeseni. Ak je garancia ďalšieho zvyšovania, sú protesty na mieste? No najprv musím poznamenať, že naozaj učitelia to reálne vnímajú, takže je to málo. Myslím si, že o tom medzi nami asi nemôže byť žiaden spor. A naozaj za ten čas, ten dlh, ktorý narastal od minulých rokov, postupne chýbajúcich finančných prostriedkov pre naše školstvo sa prejavilo aj týmto spôsobom, že niekedy ma mrzí, že sa to zužuje iba na tieto platy, ale to je jedna z vecí, ktorá výrazne ovplyvňuje to, akým spôsobom sa zatraktívňuje pre tých budúcich absolventov, ktorí prichádzajú a respektíve rozmýšľajú nad tým stať sa učiteľmi, aby vôbec sa rozhodli pre toto povolanie. Jednoznačne toto musí zaznieť. Ten plat pre toho človeka, ktorý sa rozhodne vstúpiť na tú pôdu vzdelávania našich detí, je veľmi dôležitým predpokladom. Ani nie tak preto, aby bol zabezpečený nejaký štandard, ale hlavne preto, aby mohol, respektíve nebol obmedzený na to, že hľadať si ďalšie 2-3 zamestnania, aby dokázal si založiť rodinu, aby naozaj mohol sa pripravovať zodpovedne iba na túto jednu pracovnú činnosť. To znamená, aby naozaj vykonával toto povolanie v zmysle svojho rozhodnutia, prečo to vlastne chce urobiť. Taktiež si ale myslím, že by sme mali sa už konečne posunúť. Myslím si, že musíme jednoznačne prijať také kroky, ktoré jednoducho vytvoria priestor na to, aby sa tu razantne navyšovali tieto platy, aby sme sa mohli posunúť aj ďalej a mohli riešiť aj ďalšie veľmi dôležité veci pri rozvoji vzdelávania na Slovensku. Čiže keď obidvaja hovoríte, že je to málo, že je to prvý krok a je tu prísľub, že budú pokračovať ďalšie kroky, moja otázka bola, sú teda avizované protesty v reakcii na ten prvý návrh na mieste? Alebo treba radšej počkať? Ja nemôžem hovoriť za jednotlivé z vášho skupiny. pohľadu poslanca, ale aj učiteľa. Dovolím si pri tejto príležitosti povedať, že často aj v minulosti sa
niekedy hovoril o tom, že politizáciou školstva alebo politikárčením sa tu vnášajú nejaké témy o tom, že sa do toho zapája opozícia a ona vlastne tlačí, respektíve ide organizovať nejaké protestné aktivity proti vláde. Ja si myslím, že musíme si jednoznačne povedať, že školstvo vždy bolo a bude politickou témou. Či sa nám to páči alebo nie. Čo by však nemalo byť vecou, ktorá by sa v ňom mala prejavať, a to je tá straníckosť. To znamená, mali by sme ľudovať školstvo na nadstraníckom princípe, aby sme nepozerali na to, kto aké tričko má, ale aby sme sa vedeli zjednocovať v jednoduchých a hlavne veľmi dôležitých rozhodnutiach. Sú na mieste tie protesty, ak budú na jeseň, v reakcii na tento návrh, o ktorom sa rozprávame? Myslím si, že je to na mieste, ak naozaj nereaguje to na tú potrebu, ktorú učiteľia prezentovali. Pán minister, ako to vnímate vy? Ja to posudzujem tak, že momentálne sa podarilo vytvoriť akýsi široký odborný front na príprave programov vyhlásenia vlády a úloh, ktoré vyplývajú z tohto programu vyhlásenia vlády, sa podielali prakticky všetci, od školských odborov ako hlavný partner, samozrejme zamestnancov ministerstva, ďalej združení a takisto aj iniciatív, ktoré napríklad boli v štrajku v začiatkom roka. A veľmi sa z toho teším a potvrdzuje to slova pána poslanca, že tam treba dať pred stranickosť a jednoducho pokúsiť sa verejnosť presvedčiť, že vieme urobiť patričné zmeny v školstve, že ich vieme urobiť veľmi rýchlo. Na to veľmi účinne pomáhajú aj poslanci Národnej rady, ktorí veľmi aktívne prijali účasť či už opozičný alebo koaličný na okrúhlych stoloch a dali vynikajúce návrhy na to, aby sa školstvo zlepšilo. A mne sa zdá, že tým aj, že tieto dva návrhy zákonov sa už objavili vo vláde a budú v skrátenom pripomienkovom konaní, dúfam, schválené v Národnej rade, že sa nám tou loďou podarilo otočiť, že sme ju už aj pohli a možno by nebolo dobre, keby sme začali nejakým iným spôsobom túto loď brzdiť. Jednoducho zdá sa mi, že spoločnými silami sa nám ju podarilo pohnúť, nasmerovať a v priebehu 2 dní ministerstvo predloží návrh konkrétnych úloh, ktoré by bolo možné splniť v tomto roku, buď to bude v piatok alebo najneskôr v pondelok a pokúsme sa presvedčiť verejnosť, áno, loď ide správnym smerom, môže byť verejná diskusia, odborníci sa budú podieľať na plnení úloh a k tomu potom aj vláda príjme isté opatrenia, parlament a povie, áno, stojí to za to do toho školstva investovať viac, čo znamená aj na platy učiteľov, nad rámec programov vyhlásenia vlády a takisto aj prostriedky, ktoré potrebné na materiálne a iné vybavenie a zabezpečenie plánovaných úloh, lebo tých bude naozaj potrebné podstatne viac. Dobre, vy ste teda povedali, že už na budúci rok by mohli dostať učiteľia viac. Predpokladám, že aj mimo kolektívnej dohody, o ktorej budú rokovať pre všetkých zamestnancov školstva. Máte teda nejaký neformálny prísľub, že bude na to vyčlenený nejaký balík peňazí? Už je to garantované? Lebo keď hovoríte aj vy, že je to prvý krok, to, čo sa schválí teraz, to bola tá rýchla zmena, ale podľa niektorých komentátorov nie je dostatočná. Čiže máte garanciu toho ďalšieho kroku? Garantovaná suma je tá, ktorá bude od 1. septembra, pretože to je verejný prísľub, je to schválené vlády, pretože tento dokument v podobe novely zákonu bol schválený vládou. Ide o 25 miliónov eur, ktoré pôjdu zo štátneho rozpočtu na školy, ktoré sú v pôsobnosti rezortu a ďalších 6,5 milióna, ktoré sú pod obcami a mestami. A práve sa domnievam, že práve kolektívne vyjednávanie bude tá metóda, ktorá by pomohla zabezpečiť, pretože tam sú všetci partneri. Čiže už nie je takým už nie je tým špeciálnym zvyšovaním iba učiteľom, tak ako to bolo teraz, ale už sa pôjde iba cez kolektívne vyjednávanie. Nechcem to tak povedať, pretože máme svoj zámer, kde spájame aktivity v rezorte, všetkých tých, ktorí sa podieľajú, aby sme presvedčili aj iným spôsobom, že je potrebné tých peňazí viac. Pokiaľ ide o to garantované, tak to je to, že od 1. septembra určite tých 6% bude na tarifné platy. Pán Sobko, je táto garancia dostačujúca pre najbližšie 2 roky? Ja ako nechcem pánovi ministrovi nejak našepkávať, len si dovolím upozorniť napríklad českej ministerke školstva pani Kateřiny Valachovej, ktorá momentálne si obliekla tričko Českého Moravského zväzu odborových pracovníkov konec levným učiteľom. Je to kampaň, ktorá jej cieľom je razantne, veľmi podstatnou mierou navýšiť
financie celkovo do školstva a samozrejme aj do platov. A možno by nebolo na mieste, keby aj u nás takáto kampaň prebehla a my by sme spoločnými silami vedeli pána ministra podporiť hlavne pri tých vyjednávaniach s tými, ktorí naozaj rozhodujú o tých financiách. A to sú politické elity. To znamená, že samotný predseda vlády a minister financií. Myslím si, že to by malo zaznieť jednoznačne, lebo pán minister aby mal tú vyjednávacú pozíciu podstatne výraznejšiu, potrebuje naozaj cítiť za sebou ten tlak z dola, ktorý by jednoznačne túto tému dal a k tomu je aj potrebný samozrejme aj ten verejný tlak. Pán minister, vám sa zdá, že vaša vyjednávacia pozícia je slabá a potrebovali by ste nejakú podobnú kampaň cez odborárov alebo podobne na to, aby ste presadili zvýšenia navyše od toho, čo sa dohodlo doteraz? Nie je to o tom, či je moja pozícia slabá alebo silná, ale pán poslanec má pravdu v tom, že naozaj je potrebné tlak z dola. Ale to nie je to dlhodobo. A treba podporiť tieto zámery. Chcem ešte uviesť aj to, čo som opomenul povedať pred chvíľou, že dávali sme podklady pre štátny rozpočet na budúci rok a tam sme už uviedli pre ministerstvo financií aj navýšenie prostriedkov, ktoré potrebujeme na reformy, aj čo sa týka regionálneho a vysokého školstva. Teraz nebudem hovoriť konkrétne údaje, ale korešponduje to s tými cieľmi a zámermi, ktoré prezentujem verejne pri rozpracovaní programov vyhlásenia vlády. Takže samozrejme budeme mať rokovanie s ministerstvom financií a ak sa nám podarí tie finančné prostriedky, ktoré sme uviedli navyše oproti predchádzajúcemu roku, alebo teda tomuto roku, na budúci rok, tak sa domnievam, že budú spokojnejšie aj učitelia, pokiaľ ide o platy a samozrejme aj budeme mať prostriedky na uskutočnenie plánovaných reforiem. Malo by sa to ďalšie zvyšovanie platov týkať aj nepedagogických pracovníkov, lebo to je jeden z tých sporných bodov, ktoré teraz počuť aj napríklad od školských odborárov, pán Sobko? Myslím si, že samozrejme, že áno, pretože aj oni tvoria súčasť tých pracovníkov, ktorí naozaj ktorí sú veľmi nízko finančne ohodnotení v rámci toho školstva a často sa na nich tiež zabúda. I keď je pravdou aj to, že to gro, ten základ sú tí učiteľe, pretože oni vlastne nesú na svojich bedrách ten celý výchovno-vzdelávací proces našich detí a všetko je vlastne výsledkom ďalších budúcich rokovaní, ktoré bezpodmienečne budú vychádzať aj z toho, aký ten tlak sa podarí vytvoriť. Ak ten tlak bude dostatočne silný, ak budú jednotlivé organizácie, ktoré ho budú za pomoci verejnej mienky vytvárať, tak to môže priniesť potom nejaké reálne výsledky. A možno už aj čoskoro. Sú ale dva typy tlaku verejného. Môžu to byť protesty na uliciach, budeme mať predsedníctvo Európskej únie. Bolo by to niečo, čo by zrejme neprispelo k nejakej dobrej atmosfére. Na druhej strane sú to nejaké verejné okrúhle stoly, ktoré môžu byť dobré pre diskusiu, ale možno nevedú až k takým rýchlym zmenám. Čiže čo to znamená tlak preto, aby čo najrýchlejšie prišlo nejaké rozhodnutie, pán minister? Tak pokiaľ hovoríte o jednotlivých kategóriách, predpokladám, že pri kolektívnom vyjednávaní odborári budú riešiť všetky kategórie zamestnancov, takže aj tých, ktorí sa nepodieľajú na výučbe. No a na to, aby sa vytvorila verejná mienka, že do školstva treba investovať, tak na to treba použiť všetky metódy, ktoré sú dostupné. Ale vy máte pocit, že tá verejná mienka taká už nie je? Že už to nie je téma pre všetkých? Že na tom je v podstate široký súhlas verejnosti? Áno, veď práve to, že sa to podarilo utvoriť, pretože nedomnievam sa, že by pred rokom to tak bolo. Ale myslím si, že práve tým, že sa nám v tomto roku podarilo osloviť všetky skupiny, politické štruktúry, takisto odborníkov, ktorí pracujú v školstve, že sa nám podarilo nakloniť si verejnú mienku tak, že áno, ukážeme vám, že vieme urobiť zmeny v školstve, že rodičia, keď prídu deti zo školy, tak sa ich opýtajú, čo bolo v škole a nepovedia nič, ale budú rozprávať o tom, čo sa naučili, o prístupe učiteľa a podobne. A jednoducho to je tá zmena, ktorá si myslím bude očakávaná a v tom prípade budeme mať podporu všetkých, vrátanie parlamentu na to, aby sme dostali tých finančných prostriedkov
prostriedkov viac ako je nevyhnutné minimum. V diskusii rezonuje aj argument, že by sa oplatilo najprv relatívne rýchlo zrušiť prebytočné školy a prepustiť nekvalitných učiteľov a až potom, ale výraznejšie, zdvihnúť platy tým skutočne kvalitným učiteľom. Pán Sobkovič, čo si vymyslíte o tomto argumente? Tu si najprv musíme zadefinovať, čo to je kvalitný učiteľ. Nedá mi, akože nespomenúť to odkaz nebolo pána Filka, ktorého vlastne koncepcia hodnota za peniaze sa teraz často, a ja som to počul niekoľkokrát v plene a teraz sa často aj opakuje. Ja si myslím, že si hlavne musíme všetci uvedomiť, že sa tu bavíme o peniazoch za určitú hodnotu. Ak tá hodnota je naše vzdelanie, teda vzdelanie našich detí, tak sa tie peniaze jednoducho nájsť musia. A myslím si, že sú to dve spojené nádoby. Bez výraznejšej investície, bez toho, že naozaj budú tu prijaté reálne kroky, že naozaj tí ľudia, ktorí v školstve pracujú, tie peniaze dostanú. Myslím si, že je zbytočne s nimi diskutovať o tom, že sa tu majú robiť nejaké, dokonca som počul aj racionalizačné opatrenia, pretože robíme to stále naopak. Robíme to naopak tým spôsobom, že keď sa vypustia takéto veci do éteru, mnoho ľudí sa možno zľakne a prestanú sa ozývať a žiaľ, keďže pochádzam z východného Slovenska, viem, že tu je to veľmi, tam to povolanie toho učiteľa alebo aj toho pracovníka v tom školstve, keď má tú istú svoju prácu, tak je relatívnou istotou, ktoré sa bojí akože nejak pustiť, keď sa má zapojiť do tých aktivít. Sú to niekedy veci, ktoré si nevieme ani predstaviť. Veď kvôli tomu vznikol aj portál Zber strachu, ktorého výsledkom bol školský ombudsman. A tieto všetky veci, ktoré spolu súvisia, nám jednoznačne hovoria, že pokiaľ nebude tu garancia toho, že tie peniaze sa pre tú zvýšenie atraktivity, to, že pracuješ v školstve, nájdu a naozaj tu sa dajú aj na stôl a budú to reálne podpísané dohody, ktoré budú aj platné, myslím si, že veľmi tam žiadne ostatné úvahy neprichádzajú do úvahy. To znamená, môžeme sa baviť o tom na rôznych konferenciách ďalej, ale tu reálny ten prístup musí byť a musí na ňom byť aj podpis. Pán minister, ale tlak bude aj z ministerstva financií, aby sa teda prikročilo aj k väčšej efektivite. Napokon vyčíta nám to aj OECD, že tá efektivita, čo sa týka siete škôl na Slovensku, veľmi vysoká nie je. Za 25 rokov klesol počet detí v základných školách o 40%, zatiaľ čo počet učiteľov len o 3,4%. Ako dlho môže trvať, kým sa ten systém zefektívni? Zložité hovoriť o efektívnosti, keď sa zoberú kumulatívne údaje. Je treba pristupovať veľmi individuálne, čo sa týka regiónov, miest, obcí a tiež nie som veľmi rád, keď hlavne tí, ktorí možno neúplne rozumejú tejto téme, hovoria jedným dýchom optimalizácii siete ako o zrušovaní. Pretože pokiaľ ide napríklad o materské školy, tak všetci dobre vidíme, že sú mesta, obce a regióny, kde je potrebné zvýšiť tento počet. To znamená, že optimalizácia v tomto prípade znamená zvyšovanie počtu škôl. Podobne takisto aj ten druhý zákon, ktorý bol v stredu včera bol prerokovaný, tak takisto hovorí optimalizácia, ktorá nehovorí o zrušovaní a takže treba sa na to pozerať citlivo, treba sa pozrieť napríklad na pôrodnosť, ktorá je v jednotlivých regiónoch, takže optimalizácia siete škôl neznamená v každom prípade zrušovanie, to znamená hľadanie takého modelu, ktorý umožní efektívne vzdelávať v danom momente a pripraviť predpoklady na to, aby náhodou sa nestalo to, že naraz budeme zriaďovať ďalšie školy niekde v miestach, kde sme ich nedávno zrušili. Ako ale chcete zabezpečiť to, aby tí lepší učitelia napríklad dostali viac a aby sa vôbec podporila kvalita, ak teda vylučujete, že by nejak rýchlejšie sa dalo dospieť k nejakej takej rýchlej analýze toho, že v akom stave vlastne tie školy a učitelia na nich sú? Aby som nezachádzal veľmi do podrobností, tak pripravujeme takisto aj nové ustanovenia do zákona o financovaní regionálneho školstva. Tam by sa mali nastaviť parametre, ktoré by viedli k tomu, aby sa celý systém poskytovania vzdelávania v regionálnom školstve zefektívnil aj z pohľadu finančného. Ale musím podotknúť aj to, čo pán poslanec správne povedal, vzdelanie má aj kultúrne, sociálne účinky, nielen ekonomické a jednoducho sa prejavuje v mnohých oblastiach a tá efektívnosť nie je len ekonomická efektívnosť. Poďme teda aj k návrhu o
zachovaní malotriedok, tých 60 malotriedok, ktoré by boli zrušené vzhľadom na to, že nedosahovali ten limit, základný limit počtu žiakov, ktoré musia byť na tých školách. Čo si vy o tom myslíte, pán Sobko, že vláda sa takto rozhodla vlastne v podstate zrušiť ten svoj predchádzajúci návrh o tej vyššej efektivite a naopak zachrániť tých 60 malotriedok? Myslím si, že musí byť zrejme najprv prijatá nejaká analýza, ktorá nám jednoznačne vyhodnotí, akú máme školskú sieť. My musíme jednoznačne si zadefinovať optimálnu školskú sieť, pozrieť sa aj na to, kto bude ju zriaďovať, napríklad ísť možno, že aj v návrhoch tým spôsobom, že nemusí to byť vždy obec, môže to byť aj iný druh zriaďovateľa, pokiaľ je toho schopný a dokáže, dalo by to ako utiahnuť a zohľadniť tam niektoré faktory, ako je napríklad alebo jednotlivé geografické zvláštnosti nášho hornatého terénu, ktoré tam sú. To znamená, že pri takejto analýze, pokiaľ máme, by sa nám mohlo ukázať určitá množina tried, teda škôl, ktoré jednoducho by boli potrebné na to, lebo by sa nedokázalo zabezpečiť prísun týchto detí k tomu, aby mohli zabezpečiť to základné vzdelávanie. Nie som si istý, alebo neviem úplne, že či tieto malotriedky všetky tieto náležitosti spájajú. Ja tiež nie som veľkým zástancom ani preplnených tried, pretože sám viem dobre ako, keďže som pôsobil som na vidieckej škole, ako je to pracovať s veľkou alebo aj s menšou triedou. Samozrejme, s ťou je aj to, aké metódy samozrejme ten učiteľ pritom využíva. Ale pokiaľ tento krok bol by iba zameraný iba, že by sme išli len po určitom druhu týchto malotriednych škôl, nie je to podľa mňa celkom systémový krok. Je? Alebo nie je? Nie je to celkom systémový krok. Keby sme šli iba po niektorých z nich. Keby sme išli po niektorých z nich, mali by sme nastaviť spravodlivé kritériá. Nie je to podľa mňa celkom fér voči tým školám, ktorých sa to napríklad nebude týkať. Mnohé veľké školy cítia dosť citlivo ten spôsob, akým bol nastavený normatív. Veľmi citlivo vnímali inštitút dohadovacieho konania, ktorý ho od začiatku začal deformovať, že ten normatív jednoznačne menšie školy dostali vyšší ako tie školy, ktoré boli podstatne väčšie a častokrát vedeli zabezpečiť aj podstatne viac pre tých svojich žiakov. Čiže pokiaľ by sme vedeli napríklad vyriešiť v spolupráci s vúckami dovoz týchto žiakov ako do týchto väčších škôl v určitej napríklad spádovej oblasti, vedeli by sme sa posunúť vpred. Pán Plavčan, prečo ste sa napokon rozhodli, že zachránite všetkých tých 60 malotriedok, keďže na začiatku sa hovorilo iba o tom, že by to bolo iba z oblasti, kde sú národnostné menšiny napríklad. Napokon je to celkovo pre základné školy, ktoré majú iba prvý stupeň. Z čoho vyplýva, alebo z akej analýzy vyplývalo toto rozhodnutie? No hlavne z analýzy ich počtu, pretože ak sme zistili, že z toho počtu 60 menej ako polovica sa týka škôl národnostných a tá trochu viac ako polovica slovenských a tých 60 škôl je z celkového počtu niekoľko tisíc úplne zanedbateľné množstvo. Takisto aj náklady, ktoré by sa ich zrušením ušetrili, je 12 miliónov z 1,5 miliardového rozpočtu, že je to zanedbateľná čiastka na to, aby sa narušili akési sociálne vzťahy v týchto 60 obciach, kde tá malotriedka je. To znamená, že sú tam malé deti nízkeho veku a naraz by bolo potrebné prijímať kvôli takémuto počtu, malému počtu škôl oproti tomu celkovému a malému počtu detí rôzne iné opatrenia, ktoré by mohli byť finančne náročnejšie, nehovoriac o tom, že by malé deti v zime museli cestovať do nejakej spádovej obce alebo do väčšieho mesta viacero kilometrov. Predsa len OECD napríklad ten počet malotriedok na Slovensku kritizuje. Aj preto bolo vôbec to rozhodnutie za predchádzajúcej vlády Smeru SD, že sa budú rušiť vzhľadom na to, že sa nastavia nejaké minimálne limity. Môže sa to, že ste teraz prijali takúto výnimku, vrátiť ako bumerang, keď bude treba robiť ťažké rozhodnutia o zrušení iných základných škôl, napríklad stredných škôl? Práve naopak. Toto je veľmi malá kategória. To práve nasvedčuje akémusi zodpovednejšiemu prístupu, že navrhne sa nejaké opatrenia a teraz sa začne bez rozmyslu uplatňovať naprieč celoškolskou sústavou. To je to, čo som spomínal, že jednoducho, aj keď sa hovorí o optimalizácii siete, treba k tomu veľmi citlivo pristupovať, aby sme nezrušili niečo, čo jednoducho budeme o niekoľko rokov vyžadovať a naprávať. Záverečná krátka reakcia, pán Sobko, na tieto slová?
potom by to bolo takto v poriadku. Ako hovorím, pokiaľ máme analýzu, nemohol by som ako k tomu nejaké výhrady. Obávam sa však, že možno iní politici, ktorí im ide o nejaké systémové riešenia, o ktorých často hovoria a pozerajú sa na tieto veci možno cez tabuľky Excelu, by na to možno reagovali inak. Ale osobne si myslím, že každá takáto škola alebo takáto školička môže mať svoj význam pre ten daný región. Hovorí Miroslav Sobko, poslanec za Oľano vo výbore Národnej rady pre vzdelávanie. Ďakujem pekne. A ja ďakujem za to, že som bol tu pozvaný. A za účasť v diskusii ďakujem aj ministrovi školstva Petrovi Plavčanovi, nominantovi SNS. Ďakujem pekne za pozvanie, pekný deň. A pekný deň od mikrofónu z parlamentného štúdia RTVS vám praje aj Lucia Virostková. Rádio Slovensko